No a Pilates tu pekne povedal, že dýchanie je našim prvým prejavom života a našim posledným, takže treba sa o to starať. Počas starnutím sa znižuje naša kapacita plúc, hej? Čiže používame iba horné, plitké, povrchové dýchanie, nepredýchávame, hej. Tam si môžeme uvedomiť v podstate aj starších ľudí, ktorí necvičia, ako chodia, hej. Tak ako majú chodidlo, že ťapkajú, hej, čo ma bude vidieť, hej. Čiže zohnutí sú, hej, čiže tá výška klesá, kyfóza, nefunkčné, neplastické, hej, a proste ide, hej. A nie je to ten taký krásny, vystretý a elegantná chôdza. Hej, preto v podstate aj tí tanečníci pochopili, že neprídu na javisko zhrbený, áno, ale krásne, elegantne a vystretý. No, takže prečo sa venovať Pilatesu, ale myslím si, že z môjho rozprávania to ste už možno aj všetci pochopili, takže lepšie dýchanie, čo je v dnešnej dobe úplne, že topka. Správne držanie tela, odstránenie bolesti, chrbtice, väčšia ohybnosť. Keď som začala cvičiť Pilates, pre mňa položiť ruky v predklone na zem bolo niečo nemysliteľné. Moja mama sa na mne rehotala, že teda som mladá, 30-ročná a neviem sa predkloniť. Ruky som dala po kolena. Hej. Väčšia sila, stabilita, hej, pretože sa používa ten vnútorný stabilizačný systém, rovnováha, balans. Krajší tvar tela, pretože ten napumpovaný sval, možno v tej posilovni, hej, tak sa krásne zoštíhli a pretiahne, áno? Čiže tým, že sa spevní všetko, tak sa to vytiahne, krásne zoštíhli. A lepšie riadenie tela, teda, áno, tela, lebo telo, mysel a dýchanie. Takisto ďalší benefit je inkontinencia. Veľa žien mi prichádza z štúdií, kde majú teda tabatu alebo teda cvičenia, kde sa skáče trampolína, že a mladé ženy, hlavne aj po pôrode ženy, majú problém s inkontinenciou, takže v Pilatese sa takisto zaoberáme panvou a vlastne so svalmi panvového dna, pretože to je súčasťou vlastne toho stredu tela. Kedy v podstate používam zip, ale to si tiež ešte ukážeme a dostaneme sa potom pri ukážke, ako nastaviť telo. Ja keď chodím na rôzne workshopy, tak tam majú kostru, hej, že panvová lopata, pekne všetky stavce a spodinu labečnú a teda ukazujú. Ja mám dneska výhodu, mám živú kostru, svoju dcéru, ktorá bola ochotná mi túto službičku urobiť. No a takisto moto Pilatesa je, že ten, kto správne cvičí a inteligentne pristupuje k diete a spánkovému režimu, bez najmenších pochybností robí tie najlepšie preventívne opatrenia, ktoré mu tak voľne a štedro poskytuje príroda. Myslím si, že je to úžasné moto. No a takže keď si to zhrnieme, tak Pilates je kondično-relaxačná technika cvičenia a príprava na ďalšiu pohybovú aktivitu. Kto môže cvičiť Pilates? To ja hovorím, že od nula po nekonečno. Preto sa teším, že som sa dostala k tomuto cvičeniu, pretože naozaj a ľudia na vozičku, ktorí sú vo veľkom veku, môžu cvičiť Pilates. Čiže mladí, ak sa nikto neurazí, aj starí, aktívni, neaktívni športovci. Je to výborné doplnkové cvičenie k športom a športovým aktivitám, ako je beh, cyklistika, lyžovanie, golf, hokej, futbal, hej, futbalisti, triesla majú problémy. No a v podstate
To je ten problém, že tam pri tých športoch, hlavne pri hokeji a golfe, je jednostranná záťaž, hej. Tá jednostranná záťaž je aj pani učiteľka, keď píše na tabulu, hej, tak sa otáča len do jednej strany, hej, čiže preferuje jednu stranu, čiže tá je iná ako tá druhá, hej. Takisto len obyčajné nosenie tašky cez jedno rameno, hej, už nám to točí do skoliózy, áno, takže či športovci alebo bežný človek, ktorý je učiteľ, veľmi výborné je to pre, keď má niekto sedavé zamestnanie, hej? Úradníci, hej, stuhnutosť šie, krku, pretože za počítačom ramena vybiehajú hore, ruka, karpalné tunely. Áno, toto všetko vie poriešiť v podstate pilates cvičenie.